Žiješ? To dostal, sakra, ešte žije. Ahojte, máme tu ďalšie video z hry SWOT 4. A my pokračujeme presne tam, kde sme minule skončili. Nainštaloval som si akýsi HD Texture Pack od Gordon.cz alebo Enhance, neviem čo, dám to do popisku videa, ak nezabudnem, dúfam, že nezabudnem. A pri widescreene to má evidentne problém s textami, ale popisok vľavo dole vidíte, že vidíme. Takže to by nemal byť problém, zase klasika v nesporiadok, zachraň všetkých civilistov, zachraň Garyho Altmana. Máme tu dva vchody, ideme zo strechy. Buď z parkoviska, alebo zo strechy teda máme na výber. Skúsime strechu. View suspect. Žiadne informácie. O civilistovi vieme o jednom. A vyhrážanie rukojemníkom. Prijatá taktická akcia. Ja som si minule tam nedal tento optický kábel. Tak to teraz troška upravíme. A dúfam, že tento raz to zvládneme lepšie, lebo minulé video bolo, alebo teda minulá hra bola fakt zlá v mojom podaní a dúfam, že teraz sa mi to podarí o dosť lepšie zvládnuť celú misiu. Je to už väčší priestor a čo sa týka je to misie, takže uvidíme, jak dlho nám to bude trvať a či vôbec sa dostaneme. Ja by som si chcel pozrieť. Options tu není. Game settings. A či sa tu nedá zapnúť svetlo. Change firing use flashlight Včko. Jo, máme svetlo, super. Takže, ty kokso, medzerník. Za mnou. No. A dúfam, že toto bude čisté. Vyzerá to tu byť čisté. Nejak zase sa mi rozhasili všetky nastavenia, takže som to musel znova nastavovať všetko. A no, vidím, že chýba strašne veľa popiskov. Jaj. To bude zlé. Ale hovorím, je to chyba v tom, že hra nepodporuje 16:9. Je to tam konfigom vynútené. No, prehoď zbraň. Semi, burst, semi. Otvoríme, potichu hlavne. Nikoho sme tam nevideli. Tak snáď to tak zostane. Vyzerá to byť čisté. Uha. Sakra. Dole. Kde je? Veď išiel sem jeden. Čože? On sa potom vrátil. Aha. Si zavrem dvere za sebou. A takže by to mal byť autoservis. Zoberieme si zbraň jeho. Zaistíme teda jeho zbraň. Ne. A ideme ešte. Ale. Zaistíme. Pozor. Civilista, dobré. Hlavne s rozvahou. A toto je ďalší civilista.
Hillbilly Driver's Toys. Super. Tak. Sme boli. A ideme ďalej. No, pozrieme sa najprv. Čože? Sice už sme to mali otvorené. Na prvý pohľad. Regroup, be ready to move. In position. OK, tu je to čisté. Ani nedýcham. A čisté. Dobre, môžeme pokračovať ďalej. Dobre, super. Zatiaľ sa nám darí. Ale kde zdrhol? Tak si otvoríme ďalšie, pozrieme, skontrolujeme ďalšie dvere. Vyzerá to tu byť dosť čisté. Tam nevidím. Zoomovať sa nedá. No. Fall in on me. With you. Z prosté hodiny. Police on your knees. Ale spravíme to takto. A bolo to pravým. Tak. Flash. Going ready. Check on it. Aj, sorry, zavadziam ti, ja viem. Let's move. Suspect spotted. No, tak toho zabili. To práve nemuseli. Poďme ďalej. Ty kokso. Aj, dobre, zatiaľ sme všetci živí a zdraví, bez zranení asi. Dúfam. Zabili ho. Ani ho nezranili, rovno ho zabili. To je zlé. Čože? Ty vole. Takže odzadu na nás išiel. No, zbraň. Zbraň sa zabugovala. Dúfam, že to nebol rukojemník. Tam je. Poďte za mnou, chlapi. A zostaň. Dobre. Man, quest. Pomáha. Sakra! Tak dobre rozbehnutá misia. A reštart. Tak si to dáme znova. Sakra. Ja to som čakal, že dáme to všetko na prvý krát. No dobre. Skúsime to ešte raz znova a lepšie. X-ko, semi. Pome. Ako som vravel, v tejto hre boli fakt zvyknutí zločinci a vlastne celkovo
aj civilisti na rôznych miestach. Čiže neoplatí sa proste nabehnúť, že tu nikto nebol. Tak tam nabehnem bez rozmyslu. Teraz tam znova dvakrát síce po sebe nikto nie je, ale tretíkrát už môže niekto stať za dvermi. Napríklad. OK. Do tretí sa všetko dobré. Jak mi dal headshot. Rovno. Ty kokos, tak toto bolo zlé. Sakra. Nejak to si pamätám, že to na túto hru ako nenadávali sme, ale že proste bola... Nebola práve najjednoduchšia. Hlavne to sa to jednalo o to, že... Ale však tu nikto nie je. Skúsime to normálne otvoriť a znova sa pozrieť pod dvere. Som s vami, pane. No to je dobré. Teraz sa skúsime pozrieť. Ale tak by toto pekne vyšlo. A tam je, tam je. Už ide, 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 ide. Police, get down now. I got motion here. Get ready. Hands up. Kurňa. Entry team to talk. Injured suspect secure and ready for transport. Copy. EMTs and trailers standing by. Police, get down now. Vravím, nie je to také jednoduché. Sakra. Brutálne. Som... zranený. Tak už sa nebudem babrať s nimi. Ideme na ostro. Je to tu dosť nebezpečné. Behať už neviem, jak som zranený. Nevadí. Nejak si poradíme. No. Dobre. No tak, zviazať. Musíme zviazovať všetkých aj civilistov, lebo fakt... nevieme, kto je zločinec, kto civilista. OK, poď za mnou. No. Zatiaľ sa nám darí o dosť horšie, jak minule. Ale vraví... počkať. Pozor, nemal tú zbraň? Nemal. A hlavne jedna sa to skrz toho, jak som hovoril, skrátka vždy sú inde, vždy inak reagujú. V rámci... možností. Toto je asi fakt jedna z malá hier... ktorých to vykúkanie spoza rohu využijete. Samozrejme, neviem si na to zvyknúť, klasika. Takže, ja si nabijem. Tak. Dobre. A musíme to spraviť takto. Klasika, musíme sa pozrieť, čo je kde. Sú dvaja. Tak to spravíme. You know the cops are coming. Don't give me any trouble. Dobre. Open and bang. Clear it. Copy. On it. Hlavne čo najmenej mŕtvych potrebujeme. Suspect in sight. Let's get there, guys. Police, drop your weapons. Let's keep it moving, boys. Fields, please take it. Police, drop your weapons. Hey, whatever you say. Let's go.
Dobre, prežil to. Mám, na syne mám práve najostrejšie náboje. Dobre, ticho. Ticho, to nezaujíma. Teoreticky, aby som im mohol dať príkaz. Choďte sem, tak. Zatiaľ. Aj tak by som im tam zavadzal. Ale dole niekoho nevidím, tam cez okno niekoho zabili. No visible threats. Moving on, trailers. Talk, this is entry team. We have a dead. Dobre. Super, zvládame to v pohode. Ale teraz sa dostávame do tej pasáže, kde sme minule zahúčali. Už teraz som dosť zranený, trafil ma do hrude. Neviem. Stáva sa, toto si budem musieť prebindovať nejak na myš, ten zatýkací nástroj, alebo teda tie pásky. A aby som to mal jednoduchšie, lebo až na háčko sa musím preklikávať, aby som vlastne vedel vyťahnuť tú pásku a to je úplne hrozné. Choďte tam vy, ja som zranený. Ja sa na to kašlem. To prčíc. Prečo po ňom nestrieľal? Ty parchanci mi... Žiješ? To dostal, sakra, ešte žije. Chytro. Roger, with you, sir. Výbuch. Budeme sa spoliehať na to, že tam niekto bude. Kľúci, ja som to nevidel. No, pome, ešte není všetko. Ja si nejak pamätám túto misiu a viem, že tu ma niekde za tým závesom bol schovaný. A to už fakt dávno bolo. Aha, tu boli dvere. Čisté, pozor. Dobre. Zatiaľ, no. Mohlo to byť lepšie, ale poďte všetci za mnou. Ste? Kontrolujeme, čo je tu hore. Ty kokos. A môžete si všimnúť, tu sme boli. Zbraň som tu nechal. Dobre, tu sme došli, super. Takže ideme von na parkovisko. A tam to bude, myslím si, dosť drsné. Ale to som chcel, že keď si vľavo dole pozriete, tak mám 4 zásobníky. Čiže ja keď vymením zásobník, tak mi to skrátka nepripočíta, alebo teda neodpočíta len ten počet, koľko mi chýbal do toho predošlého, ale normálne to zničí celý zásobník. Viete čo? Gas. No. Go, go, go! Police suspect contact. Hej, brďo, okej. Tak. No, nahlásený. Pome. Teoreticky, ja mám ešte... Že by to bol on? A už vidím, jak tu budem niekoho toho posledného hľadať.
To bolo aj minule, keď som to fakt pradávno hral. Jo. Mission complete. OK, takže máme to hotové. Toto je debrief and current mission. 64 bodov zo 100, alebo 64%. Všetko sme splnili, len sme dostali... Tu sú tie body, proste neutralizovaní, čiže zabitý máme 0 bodov. Podozrivý zneschopnený, postrelený asi sú 1 bod sme dostali. Žiadny civilisti zranený 5 bodov, žiadny dôstojníci zranený len 8 bodov. Hráč zranený 0 bodov, lebo som zranený a no a toto blbne. Všetky zbrane zaistené. Škoda. Takže sme to nedali úplne najlepšie, ale myslím, že to nevadí. Ďalšiu misiu tu máme. Záchraň rukojemníkov. Red Library Offices. Ale to si pozrieme už v ďalšom videu. Ja vám všetkým ďakujem za pozretie. Majte sa krásne a klasické. Ak sa vám to páčilo, dajte like, koment, odber, zdieľať. A my sa vidíme teda pri ďalšom videu. Čau, čau.